Začneme pochod, ktorého cieľom je upozorniť nielen Slovensko, ale celú Európu, že naša vláda si neplní domáce úlohy. Neprebudí celé Slovensko učiteľov, pretože kým sa my nezaktivizujeme a my kým my nebudeme tí aktívni a tí angažovaní a tí motivovaní, tak žiadna reforma sa nepodarí a nič sa v školstve nezmení. Ak si slovenská vláda myslí, že ignorovaním učiteľov dosiahne nejakú zmenu k lepšiemu v školstve, tak sa mýli. Aj o podvodoch. Všetci vieme, čo sa to tu deje, nebudem to hovoriť. Ale na školstvo a na budúcnosť peniaze stále nie sú. Hanba! My, učitelia srdcom, teraz berieme veci do vlastných rúk a nepustíme to, kým nepríde zmena. Ak nepríde zmena do septembra, tak pokračujeme štrajkom. Naša pozícia je neuveriteľne zložitá. Máme vysvetliť žiakom v škole, že vzdelanie má hodnotu, že vzdelanie sa cení. A pozerajú sa pritom na učiteľov, ktorí sú absolútne nedocenení. Máme učiť, alebo ja ako dietisár mám učiť deti, že republika, res publica, znamená vec verejná. A keď som žiadal v roku 2014, aby mi ministerstvo tejto res publiky zverejnilo záznamy z rokovania rady pre systémové zmeny v školstve, tak mi to zamietlo. Odvolal som sa a zamietli odvolanie. Teraz prišiel nový minister, tak som čakal, že prišiel nový, ten nový čerstvý vietor, tak som znova skúsil požiadať cez infozákon o tieto záznamy z rady pre systémové zmeny, ktorá radila ministrovi pri písaní správy o stave školstva. Opäť mi to zamietli. Tak aká vec verejná? V dnešných dňoch netrpezlivo čakám zamietavú odpoveď na moje odvolanie.
Ako máme učiť deti o Európskej únii, o európskej integrácii, keď si my dlhodobo neplníme odporúčania, ktoré nám, myslím si, že celkom úprimne a nezištne a nestranne Európska komisia každý rok dáva. Čo sa týka školstva, je to stále evergreen. Zvýšte atraktivitu učiteľského povolania. Prilákajte do školstva viac mladých, talentovaných ľudí a udržte si ich tam. Pri týchto nástupných platoch rozhodne nie. A keď čítame tie odporúčania dôsledne, ktoré sa netýkajú len školstva, týkajú sa aj celého radu iných oblastí, ekonomických oblastí, kde je presne napísané, že akým spôsobom môžeme získať aj tie peniaze a tie prostriedky, ktoré by mali smerovať do školstva. Takže ešte raz, tento rozhovor je o tom, že naša krajina by si mala plniť to, čomu sa hlási. Keď sa hlásime k Európskej únii, plníme aj tie odporúčania, ktoré do Európy dostávame. Ďakujem. My, vysokoškoláci, vysokoškolskí učitelia, chceme poďakovať vám, kolegom zo stredných, základných, materských škôl, z ISU a ďalších iniciatív. Veľa sme sa od vás naučili a tešíme sa na ďalší spoločný boj, ktorý už, dúfam, čoskoro úspešne skončí. Som tu mala možnosť verejnosti začuť, že prečo robíme taký bordel a hanbu celému Slovensku, že tu dnes tak kričíme v tento výnimočný deň, keď sa Slovensko ujíma predsedníctva. A ja mám pocit, že mám iné videnie sveta, lebo ja som nesmierne hrdá na to, že tu dnes sme. Ste hrdí na to, že tu dnes sme? Viete, čo by bola hanba? Hanba by bola, keby tu v dnešný deň, keď môžeme ukázať, čo to je učiteľská sebaúcta, nikto z nás tu nestal. To by bola hanba. Chceme ísť v septembri učiť. Ja chcem, aby začal plynulý semester na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a na ostatných univerzitách, aby všetky základné, stredné a materské školy boli otvorené tak, ako sa patrí. Ale to, či to tak naozaj bude, nezávisí od nás. Už raz v Košiciach sme vyzvali pána ministra financií a pána premiéra Slovenskej republiky, aby splnili, čo sľúbili, aby splnili požiadavky slovenských učiteľov. A teda, za plynulý začiatok školského roka v septembri nenesieme zodpovednosť my. Za plynulý začiatok školského roka v septembri priamo zodpovedá minister financií a premiér Slovenskej republiky.